Nakladateľstvo Rábe organizuje 4. ročník medzinárodnej odbornej konferencie Učiteľ nie je Google na druhu. To na druhu nie len preto, lebo máme radi matematické a presné symboly, ale aj preto, lebo si myslíme, že táto konferencia bola oveľa lepšia ako tie predchádzajúce. Privítali sme na nej rekordný počet účastníkov, viac ako 350 ľudí. Priniesli sme 6 rôznych formátov, hlavné prednášky, semináre, workshopy, okrúhle stoly, moderovanú diskusiu a samozrejme spoločenský večer, ktorý neslúži len na zábavu, ale aj na spájanie sa rôznych skupín a spájanie sa učiteľov. Našu konferenciu sme postavili na 3 hlavných pilieroch. Vybrali sme si 3 hlavné témy. Prvá z nich je heterogenita vo vzdelávaní. A keď hovorím o heterogenite, ja hovorím nielen o iných kultúrach a etnicitách, ale hovorím aj o rozličných názoroch a myšlienkových postojoch a všeobecne o rôznych deťoch, ktoré sa učia rozličným spôsobom. Tak ako to tu vnímam, aj keď som tu, je, že učitelia sú naozaj skvelí a oni veľmi chcú a sú veľmi, veľmi otvorení pracovať s nimi. Len častokrát chýbajú mnohé skúsenosti, možno chýbajú nejaké pobyty v zahraničí, možno chýba nejaká vhodná literatúra alebo nejaké vhodné materiály, ktoré by pomohli vlastne tým učiteľom pracovať s touto heterogenitou. Druhou témou, ktorú sme si zobrali ako hlavnú tému našej konferencie, je téma kvalita školy, otáznik a výkričník. Je to preto, lebo kvalita školy sa v slovenskom diskurze začína veľmi politizovať pomocou rôznych speakerov, ktorí prichádzajú z rôznych oblastí, z akademickej sféry, z praktickej sféry, z ministerskej sféry. Chceli sme ukázať, ako sa na túto tému dá nazrieť. Já si myslím, že z pohledu žáků není možné se omezovat pouze na momentální výsledky, které změříme nějakým jednoduchým testem. Když změříme výsledky na konci všem stejně, tak my vlastně nezohledňujeme to jeho výchozí postavení. Takže jakoby nějakým způsobem spíš se orientovat na to, jaký posun mu právě školní vzdělávání umožnilo udělat. Z pohledu učitelů je to například schopnost jakoby pracovat na sobě, jako dále se vzdělávat, pokoušet se čas od času o nějakou inovaci, třeba přizpůsobení té výuky, nejenom stereotypně, prostě pořád stejně. Treťou témou, ktorú sme si zvolili, a tá téma je vlastne systematicky pertraktovaná u nás, je vzdelávanie budúcnosti. Kompozit sme vyriešili tak, aby bol aj vonkajšiu mal čas, aj vnútornú. Vonkajšia je verejná, kde sa môžu prihlásiť aj rodičia, ktorí získajú informácie, kde hľadať pomoc, najbližšiu pomoc odborníkov, ak vnímajú, že ich dieťa má poruchy učenia, správania alebo iné. Zdá sa možno poruchy, ktoré sa vymykajú z normy. V tejto časti vonkajšie je tiež pre ďalších odborníkov, sú informácie, kde sú sprístupnené aj všetky metodické materiály Rábe, ktoré môžu bezplatne využívať, ktoré sú veľkou knižnicou sprístupnenou naozaj celej pedagogickej verejnosti na Slovensku. Konferencia je medzinárodná. Privítali sme hostí z Nového Zélandu, hostí samozrejme z Českej republiky, zo Švajčiarska. Opravdu ředitel školy v tuto chvíli se dostává do velmi nezáviděníhodné situace. Já bych řekl, že asi není postava, na kterou je kladen v tuto chvíli větší tlak, než je to zrovna na ředitele školy, protože on je mezi mlýnskými kameny. On je mezi mlýnskými kameny zřizovatelů, kteří jsou politici, ty uvažují ve 4letých volebních cyklech, nikoliv v dalším horizontu školy, a mezi mlýnskými kameny rodičů, veřejnosti a dalších. Tato konference tak se věnuje také ředitelům a je pro ně. Já si myslím, že to je velmi užitečné, protože v první chvíli možná trošku úsměvně zjistí, že nejsou sami, zjistí, že ty problémy má větší množství lidí. Mohou si tady vyměnit zkušenosti, mohou se síťovat, mohou přijít na to, jak třeba řešit některé ty problémy, ale v každém případě vidím smysl té konference daleko hlubší, že by měla dávat nějaké impulzy opravdu ke změně vzdělávacího systému, ke změně podmínek, protože budeme-li ředitele školy neustále tlačit do toho, že bude po krátké době obhajovat svoji funkci, že bude politikům dokazovat, politikům laikům, politikům, kteří tomu skutečně bez přehánění nerozumějí, že tu školu řídí dobře, tak v tu chvíli se školský systém slovenský či český nemůže posunout v žádném případě. Ja verím proste tomu, že aj tí, ktorí nechcú vidieť
to, že ide o uľahčenie práce učiteľov, práce škôl, materských škôl a učiteľiek, že bez pochyby na to časom prídu. Je našim zvykom, že na spoločenskom večere okrem zábavy a dobrého jedla a networkingu urobíme aj nejakú špeciálnu akciu. Tentokrát sme vydali knižku Didaktika matematiky, ktorú napísali anglickí veľmi vážení ľudia Len a N. Frobisherovci. A som veľmi rád, že vydavateľstvo Rábe vydáva takúto knihu. Je to naozaj záslušný čin, pretože učitelia majú extrémne málo materiálov o vyučovaní matematiky. Vyučovanie matematiky nie je práve v ideálnom stave. Učíme nesprávnym spôsobom, učíme z nesprávnych kníh a učíme často matematiku, ktorú by sme už dnes nemali učiť. Verím, že táto kniha prispieje k tomu, aby sa učitelia sústredili viac na to, čo získavame učením sa a učením matematiky, ako na samotnú matematiku. Matematika musí zostať len ako prostriedok, ktorý potrebujeme na budovanie komunikačných schopností, na budovanie argumentačných schopností a vôbec akýchkoľvek schopností pre život dieťaťa. Prednášky, ktoré som tu počula, boli veľmi inšpiratívne pre mňa ako pre osobu vo vedení školy a myslím si, že si odnášam najviac možno takú motiváciu a taký zápal, že dá sa to, sú ľudia, ktorí to robia a ktorí vedia, prečo to robia. Prišla som si pre nové inšpirácie, stretla som tu ďalšie krvné skupiny, čiže priateľstvá sa rozvíjajú. Veľa vecí som si to viac menej tak odklikla, lebo ja veľmi často rada chodím na prednášky celý školský život, takže také odklikávanie, že je to dobré, som na správnej ceste a oplatí sa v tom školstve ešte trošku dostať. A vlastne naozaj nové nápady pre tie deti, čo môžem hneď aplikovať v praxi, čo je veľmi dôležité dnes. Priniesli sme nový formát na našu konferenciu, je to moderovaná diskusia. Tentokrát na tému pripravenosti či nepripravenosti absolventov vysokoškolského štúdia pedagogiky na bežnú učiteľskú prax. Všetko bolo super, aj prednášky, aj organizácia, aj ubytovanie. Páčilo sa nám to veľmi. Dúfame, že v práci využijeme všetky poznatky, ktoré sme tu nadobudli a dúfame, že prídeme aj na druhý rok. Veľmi sa tešíme. Ďakujeme ešte raz.